No ale aj ty rob drobec. Počkej, bo to vidíš, že to ono porobilo to. No, daj to ono. Je to tam. Krásne, Dandan. Tak hore dáš? Tak, výborne. Trošku dáme ďalej do kraja. No, vyber si, ktoré ideme robiť. Ktoré chceš? Čo to je? Dúška. Krásne. Počkaj. Lenka to vybere a ty to dáš. A ty to dáš. Daj to tam. Oj. To nič. Super. No. No ďalšie. Poďme ďalšie, poďme srdiečko. Poďme srdiečko dať. Srdiečko, mne sa páči. Daj srdiečko. A tak musíš poriadne. Tak. Tisni poriadne. Tisni. Výborne. A zober ho. Tak. A daj ho na lepšiu. Tak do stredu daj. Daj do stredu. Tak do kraja. Krásne, Danda. A zakývajte obidvaja. Zakývajte. A zakývaš aj ty, Klárka? Zakývaš aj ty, Klárka?